rozpadla, preferencie obom stranám klesajú. V 2006 ešte ako spoločná strana maďarskej koalície dosiahli výsledok takmer 12%. Nasledoval rozpad a rok 2010 znamenal prvé samostatné voľby pre oba tábory. Most získal vyše 8% a SMK necelých 4,5%. O 2 roky neskôr to bolo ešte menej. Bugárovci mali necelých 7% a SMK len niečo vyše 4%. A klesajúci trend pokračoval aj včera. Most získal 6,5% a strana maďarskej komunity len 4%. Posledných 10 rokov teda ukazuje viac vecí. Po vzniku mostu sa samostatná SMK do parlamentu nikdy nedostala a obom stranám preferencie postupne klesajú. Keby pritom išli spolu, mali by dnes asi 275 000 hlasov, čo je skoro toľko ako napríklad Matovičovci. Paradoxné je, že oba tábory tvrdia, v jednote je sila. Obaja však dodávajú, že chyba je v tom druhom. Na spoluprácu treba dvoch. Keď oni odmietali, napríklad pre 4 minúty si povedali, že každé tretie miesto na kandidátke uvoľníme pre nich, odmietli to. Ukázalo sa, že keby sme išli spolu, keby Most Híd neodmietol spoluprácu, tak dnes máme silné zastúpenie aj južného Slovenska, aj občanov maďarskej národnosti v parlamente. Pán Berník včera povedal aj to, že vlastne on tiež by chcel spolupracovať, ale že to bolo odmietnuté. To znamená, Viete čo, nebudem to už komentovať. Nebudem to komentovať, lebo to pravda nie je. Viem to dokázať. Jan Maloch, televízia.